Dobrý deň, moje meno je Milan Petra, mám 3 úžasné deti, 2 dvojčatá, nazvime ich Samson, budeme ho volať Sam, nazvime dcerku Olga, budeme ju volať Oli a najmladšiu 9-ročnú dcerku nazvime ju Mária, budeme ju volať Mia. Chcem vám tejto prvej časti, ktorú som nazval Obchodný model v Opatru, časť 1, úvod, rozvodová novela ako vylepšenie obchodného modelu, ukázať, čo sa v tejto krajine deje našim deťom. Chcel by som týmto požiadať i širokú verejnosť o pozornosť. I tých ľudí, ktorí si nikdy neprešli opatrovníckym konaním, chcel by som vám ukázať, ako štátna moc zasahuje do života detí, ako tieto deti kradne milujúcim rodičom, ako sa s deťmi obchoduje pri rozvode a opatrovníckom konaní, a ako je násilie na deťoch skupinou ľudí číslo 2 speňažované. Osobne rozlišujem týchto ľudí na skupinu 1 a skupinu 2. Skupina 1 to sú všetky osoby, či už sú to sudcovia, advokáti, rodičia, príspevkové organizácie, to je úplne jedno, ktorých záujem detí je na prvom mieste. Pre tých istých ľudí v skupine 2 je záujem detí na mieste poslednom. A na prvom mieste ich záujmu je záujem ich vlastný. Je mojou povinnosťou takto verejne vystúpiť, ukázať vám, aká je úloha advokáta v opatrovníckom konaní, myšleno negatívne. Je to vo verejnom záujme a v záujme ochrany detí. Vo svojom živote, v tom, v čo verím, je dôležité pomenovať to zlo na deťoch v tejto krajine, čo sa im deje, a ktoré dosiahlo neakceptovateľnú úroveň. Táto úroveň je pre mňa nulová tolerancia, žiadne zlo. Na úvod poviem len to, že ono to všetko so všetkým súvisí, že prípadný podpis rozhodovej novely pánom prezidentom bude znamenať vylepšenie tohto obchodného modelu, ktorý vám začnem týmto prvým vstupom rozkrývať. Pod rúškou dobrých vecí v rozhodovej novele, napríklad zákaz fyzických trestov, je schované čisté zlo. Je zrejme v záujme niektorých ľudí a istých tretích organizácií, ktoré potrebujú konfliktné rozvody a ohrozené deti pre svoju existenciu, ktorí sa zatvoria a jednajú medzi sebou a nepustia k sebe ich kritikov k diskusii, ktorí zároveň ignorujú názory širokej verejnosti a rodičov s bohatými skúsenosťami. Zavedenie obchodovania s pohľadávkami na výživnom, nemožnosť sa odvolať proti rozhodnutiu súdu, zrušenie rýchlych predbežných opatrení do 7 dní a zameriavanie sa iba na vysokokonfliktné rozvody, tieto sa dajú speňažiť. Dohodu medzi rodičmi štátna moc speňažiť nedokáže. V histórii človeka sa v minulosti obchodovalo i s ľuďmi, zrejme i s deťmi. Ja som myslel, že toto je dávna minulosť, no domnievam sa, že je prítomná i v súčasnosti, v opatrovníckej justícii v tejto krásnej krajine. Nikto z vás, rodičov, sa nedostal, myslím, tak ďaleko ako ja. I preto som pochopil, že jediná cesta zmeny je zmena v zákonoch, a preto sa chcem spájať s ľuďmi, ktorým sa násilie na deťoch hnusí a sami si ním možno v minulosti prešli. Ľudia zo skupiny 2, ktorú som pred chvíľučkou vysvetlil, tomu budú brániť, budú podporovať zákony, ktoré pôjdu opačným smerom. Chcem upozorniť na odporný obchodný model. Muselo ubehnúť 5 rokov, aby som to pochopil a zistil. Rozdelenie mojich dvojčiat na Krajskom súde v Prahe bolo súčasťou tohto modelu. Veď to musí byť chyba mňa, otca, že 2 deti ku mne chodia a tretie nie. Je nepravdepodobné, že by druhý rodič manipuloval iba jedno dieťa a ostatné nie. A predsa je to tak. Vravím tu, ako sedím, všetky moje 3 deti milujem bez rozdielu. Rovnako. Tento plán bol pripravený vopred, je cielený, vedomý zo strany druhého rodiča a domnievam sa, v spolupráci s OSPODom a právnou zástupkyňou matky.
Cítim, že je to moja povinnosť nielen voči sebe, mojim deťom a mojej rodine, ale i voči všetkým ostatným poškodeným deťom a rodičom tejto krajiny, takto verejne vystúpiť. Ukážem vám, ako je obeťou tohto obchodného modelu v podstate celá moja rodina. Ja, všetky moje deti, celá moja širšia rodina, ale v podstate i samotná matka, ktorá v roku 2019 zverila dôveru a osud vlastnej rodiny do rúk nesprávnych ľudí. Jednou z týchto ľudí je jej právna zástupkyňa pani Brožová. Ukážem vám aj to, ako vyzerá návrh konfliktnej stratégie právnej zástupkyni pani Brožovej k vyvolávaniu konfliktu v domácnosti, aby som fyzicky zaútočil na svoju partnerku, ktorá by následne zavolala políciu a použila to proti mne v opatrovníckom konaní. Rozhodová novela je podľa môjho názoru vylepšenie obchodného modelu. Viac moci pôjde do rúk okresných súdov. Jeden človek rozhodne o vašom živote, o živote vašich detí v mene republiky. Stačí, že sa iba možno zle vyspí, alebo mu bude nesympatický. Budete vy nesympatickí, okradne vás o dieťa. A vy sa 3 mesiace nebudete môcť odvolať. Tak jednoducho sa to bude dať zneužiť. Je to extrémne nebezpečné. Rozdelenie mojich detí na Krajskom súde v Prahe bolo účelové a bolo súčasťou tohto obchodného modelu, kedy najdôležitejšou osobou v tomto článku bola právna zástupkyňa druhého rodiča. Široká verejnosť i my, poškodení rodičia, žijeme v nevedomosti. Čelíme legálnym a neoprávneným krádežiam vlastných detí. K tomu, aby nám legálne ukradli dieťa, musia nám toto dieťa nezrelí rodičia psychicky poškodiť, aby napríklad samo nedobrovoľne zavrhlo svojho druhého rodiča. Tých stratégií je o mnoho viac. Pozor, netýka sa to rodičov, ktorí o vzťah s dieťaťom prišli oprávnene z dôvodu napríklad násilia na samotných deťoch. Násilie na deťoch, hlavne psychického charakteru, nie je systémom riešené. Toto násilie je nastaveným obchodným modelom zneužívané k tomu, aby sa manipuláciou ovplyvnené dieťa samo rozhodlo zabudnúť na svojho rodiča. Muselo ubehnúť 5 rokov, aby sa toto potvrdilo. Len taký malý kúsok mi chýba k pravde, ktorá sa sama tlačí na povrch. Túto pravdu nejde schovať do políciou zalepenej obálky a odmietnúť prístup do tejto obálky mne, rodičovi vlastných detí. Vyčerpal som všetky dostupné prostriedky k ochrane mojich detí v Českej republike. Zostáva už len ukázať verejnosti, ako sa v tejto krajine úmyselne ukrýva pravda, napríklad tok peňazí z mnou zaplateného dlžného výživného, ktoré mi Krajský súd v Prahe vymeral kvôli tomu, že ku mne jedno z 3 detí prestalo chodiť. Jedno z dvojčiat, ktoré mi rozdelili na súde. Nikto, ale nikdy neskúmal dôvody, ponechali moje dieťa bez pomoci 6 rokov a ponechávajú i naďalej. Tieto peniaze dlžného výživného, ktoré mali patriť deťom, smerovali po 11 mesiacoch, opakujem, po 11 mesiacoch od rozsudku Krajského súdu v Prahe z môjho účtu k druhému rodičovi a potom, domnievam sa, k rukám jej právnej zástupkyne oklikov cez slovenský účet matky druhého rodiča. Znie to komplikovane, ale nie je. Vysvetlím vám to v ďalších vstupoch. Aj napriek tomu, že som mal k účtu druhého rodiča legálne dispozičné právo a videl som tie pohyby na tom účte, polícia zalepila pani Brožovou doložené transakcie medzi ňou a jej klientkou, matkou, a odmietli mi tieto informácie sprístupniť. Prečo? No preto, že jednoducho by som to všetko rozobral na atómy a usvedčil ich, že sú tam zalepené lži. Asi preto. Nemajú sa predsa čoho báť? Veď predsa je v záujme spoločnosti aj polície rozobrať túto obálku na atómy a ukázať, tu je chyba, tam je chyba, toto si protirečí s tým. Oni vedia veľmi dobre, prečo túto obálku zalepili. Chránia týmto práve nepochopiteľne právnu zástupkyňu a ľudí okolo nej
Je to čisto iba účelová záležitosť. Do súdnej siene som na začiatku, asi v tom roku 2019, vchádzal s rešpektom, teraz tam vchádzam s dešpektom. Vtedy som ešte nevedel, že už je zrejme rozhodnuté vopred. Dnes sa na tieto veci dívam inak, s pochopením. S pochopením, že ľudia, ktorí majú pred násilím deti chrániť, tento systém využívajú vo svoj prospech. Pokiaľ by sa policajná obálka rozlepila, myslím, že dokážem preukázať, že moje peniaze dlžného výživného naozaj právna zástupkyňa prijala 11 mesiacov po rozsudku Krajského súdu v Prahe. A pokiaľ by sa toto potvrdilo, čo by vám z toho nepriamo vyplynulo? Skúste si domyslieť, že to bolo dopredu takto dohodnuté. Legálna krádež dieťaťa, ktorú si mimochodom vy sami, ktorí ste okradnutí, zaplatíte. Mňa osobne stála 110 000 korún. Perfektne a dokonale zorganizované. Moje deti žijú 6 rokov v prostredí psychického násilia, manipulácie, ako keby bez lásky. Nevedia ale o tom. Hospod Černošice, domnievam sa, táto zločinecká organizácia bezprecedentným spôsobom porušovala participačné práva mojich detí, úmyselne, cielene a vedome. Kolizný opatrovník, ktorý má deti chrániť, je, domnievam sa, súčasťou tohto obchodného modelu. Všetci okolo tvrdia a vravia, máš ešte 2 deti. Sústreď sa na nich. Tvoja Oli sama dostane časom rozum. Nesúhlasím. Ja mám 3 deti a súrodenci by mali byť spolu. Je to dôležité pre ich vývoj. A ja ťa, Oli, milujem rovnako ako všetky ostatné deti. Mojim deťom títo zločinci ukradli detstvo. Budem vám ukazovať, ako tento obchodný model funguje, ako mi zobchodovali moju vlastnú dceru Oli, ako peniaze, domnievam sa, smerovali k rukám právnej zástupkyni matky a ako sa ani na polícii nedomôžete ochrániť deti pred fyzickým a psychickým násilím. Manipulácia nebola u mojich detí skúmaná 6 rokov. Ako v civile, tak i v treste. Ako na polícii došlo k manipulácii výpovede môjho syna. Upravili mu normálne výpoveď. To, čo syn povedal, tam nie je uvedené. Ako sa na polícii ignorovalo fyzické a psychické násilie na deťoch. Ako účelovo následne obvinia vás a vezmú vám otlačky, vytrú tyčinkou pusu k získaniu vašeho DNA a z rovnakého činu inú osobu neobvinia. Ako chýba v spise policajnom vyše 60 dôležitých dokumentov. A i keď policajtka z Hostivic, pani Jana, tvrdí, že tam nič nechýba, ale chýba. Ako polícia odmietla preveriť tok peňazí môjho zaplateného dlžného výživného zo Slovenska k právnej zastupkyni alebo jej osoby blízkej. Ako pravdu zalepila polícia do obálky. Ako kryjú orgány, ktoré majú deti chrániť právnu zastupkyňu matky. Ako mi orgány činné v trestnom konaní odopierajú nahliadnúť do spisu. Ako sa sťažnosti rôzneho typu, či už na postup polície alebo v rámci preskumu postupu štátneho zastupiteľstva, uzatvárajú bez toho, aby sa vôbec na tieto otázky odpovedalo v rámci jednotlivých bodov mojich sťažností. Ako ani súdy nevymáhajú vlastné rozhodnutia výkonom rozhodnutí. Ako zrejme dochádza k manipulácii s protokolmi pri výpovede detí na súde. A ako dochádza po uzavretí spisu na polícii k povýšeniu 2 policajtov asi za odmenu, ktorí tento spis uzavreli, že sa nič nestalo. Tých vecí, čo som pomenoval, je ďaleko viacej, ktoré vám teraz budem ako postupne v čase ukazovať. A na záver si dovolím jednu takú úvahu alebo komentár. Býva v tejto krajine taká snaha jednoducho nepomenovať tú pravdu. Schopnosť spoločnosti vyrovnať sa s pravdou aj so zlými vecami je zásadná. Ak sa toto nedieje, spoločnosť stráca dôveru, oslabuje sa demokracia, posilujú sa štátne patologické štruktúry,
Spoločnosť je zraniteľná voči demagógii a populizmu, dochádza k normalizácii lží a korupcie, nastáva pocit rezignácie a bezmoci. Naopak, ak sa pravda neukrýva, spoločnosť bude zdravšia, odolnejšia, konkurencieschopnejšia a táto krajina bude miestom, kde sa dobre žije. Pokiaľ vám ale štát umožní alebo spôsobí legálnu krádež vlastného dieťaťa a je toho sám účastný, máte dve zásadné možnosti. Radikalizovať sa a rezignovať na demokraciu. Vziať spravodlivosť do vlastných rúk alebo sa snažiť o zmenu. Táto cesta je správna, ale o mnoho náročnejšia a dlhšia. Ja volím túto cestu. Aj keď s bolestným vedomím, že moja dcera Oli, ktorú milujem, rastie bezo mňa. Na záver by som použil jeden citát, ktorý som našiel, je strašne krásny, veľmi mi vyhovuje, páči sa mi, plne sa s ním stotožňujem. Citát Budhy, ktorý hovorí: 3 veci nejde dlho skrývať: slnko, mesiac a pravdu. Tak poďte so mnou, ja vám ukážem tú pravdu. Ako funguje štátna moc v tejto krajine, ktorá vám ukradne dieťa. Pokúsime sa spoločne zistiť, komu patrí táto krajina, či nám, obyčajným ľuďom, alebo osobám zo skupiny 2. Pán prezident, nepodpisujte rozhodovú novelu. Iba posilnite tento súčasný obchodný model. Ďakujem za pozornosť a ďalšie takéto vstupy, ktoré budem zverejňovať, ktoré sú aj vo verejnom záujme, budem zverejňovať na facebookovom profile Milan Zmena je vážne nutná a v blízkej dobe aj na internetových stránkach www.zmenajevážnenutná.com. A dovolím si dodať iba na záver poslednú vec, a to je taký smutok, taká bezmoc. Je naozaj smutné, že nám, rodičom, ktorým kradnú deti, zostal v rámci ochrany našich detí k dispozícii iba jeden nástroj, a to Facebook. Všetky ostatné nástroje zlyhávajú v tejto krajine. A aj preto je nutná oveľa hĺbková zmena všetkých oblastí vlastne v tom rodinnom práve. Odstranenie tej diskriminácie. Veď aj toto je súčasťou toho obchodného modelu. Nevidíte to? Že jednoducho rodinné právo je vylúčené z rozhodovania Najvyššieho súdu ako jediné. Prečo? Skúste popremýšľať. Aby sa nezjednocovali judikáty, aby neboli jednotné hranice pre obecné súdy. A takto si obecné súdy môžu robiť, čo chcú. Vďaka Bohu aspoň za ten Facebook. To je všetko, čo som chcel dnes povedať. Toto je prvá časť, ďalšie budú nasledovať. Ďakujem.